Sérus, ste chala A aj divčence. Dnes si čo to povieme o potenciometrii a hlavne aké zapojenie môžeme s ním urobiť. Ako tu vidíš na papieri napísané, tak zapojiť sa dá dvomi, dvomi spôsobmi. Ako deliš napätia a ako reostat. Tu mám zaznačené také tie základné schematické značky, ako sa zaznačuje potenciometer a ako sa zaznačuje potenciometrický trimer. Rozdiel medzi týmito dvomi je nejaký takýto. Čiže ten ovládací prvok ako trimer je prakticky väčšinou menší ako ten samotný potenciometer. Trimere majú väčšinou takúto dierku, cez ktoré sa dá vlastne štelovať to napätie alebo ten prúd, ktorý v ním vieme regulovať. A potenciometer zase má takúto hriadielku. Elektricky v podstate sa nejako nelíšia, dá sa povedať, je to len e, konštrukčným spracovaním buď jedného alebo druhého prvku. Tu si môžeme ukázať, ako je vlastne zapojený ten potenciometer alebo trímer, je to v podstate úplne jedno, ako delič napätia. Tu ako V1 máme vstupujúce napätie, ktoré sa nám dá ale regulovať na tomto trímere. To znamená, že do ktorej polohy ako vôjdeme, tak také napätie si vlastne nastavujeme na jeho samotnom bežci. Môžeme si to ukázať na nejakom takom konkrétnom prípade, že zapneme si multimeter a ideme si to ukázať. Zapneme si takisto aj zdroj. Dáme si na ten potenciometer. Tento konkrétne mám aký veľký potenciometer? 10 kV, to znamená, že tam si môžeme kľudne naladiť, ja neviem, 2 V. Aby to zase nebolo nejak moc preťažované a môžeme si to ešte pre istotu skontrolovať na samotnom voltmetri, že aké napätie tam vlastne máme. A ľala! Máme tam rovné dva? Na parádu. Ani som s ním sa, že to takto trafím. Takže dáme si to napätie medzi jeden a druhý konec. To znamená, že čierny nám bude predstavovať ground. Túto nulu. A tento vrchný vodič, na ňom sa nám bude nachádzať V1, napätie V1. V tomto prípade by sme to mali mať 2 V. A pínko môj zlatý. A teraz, pokiaľ dáme tento tzv. bežec približne do stredu, čo bude asi pravdepodobne nejak takto, tak by sme mali mať v strede polovičné napätie, keďže sa nachádza v polovici dráhy. A pekne to tam vidíme je tam 1 volt Čiže ako s bežcom pôjdeme hore, tak napätie medzi bežcom a V1 a druhým krajom jeho sa nám bude znižovať, ale naopak medzi nulou a bežcom sa nám bude napätie zvyšovať. Takže na jednej strane medzi nulou a jeho bežcom máme 445 mV a keď si zmeráme opačnú stranu, čiže vrchnú, tak by sme mali mať zostatkové napätie. Týmto pádom v podstate vieme aj budiť bázu tranzistora pri zvolení vhodného napätia, ktoré, ktoré si vieme naštelovať týmto bežcom. V tomto prípade vidíme, že je to delič napätia, pretože sa nám napätie delí medzi 0 a V1, to znamená, že na bázu môžeme dostať akékoľvek napätie od 0 až po napätie V1. V tomto prípade to bolo od 0 až po 2, až po 2 V. Môžeme si teraz uviesť iný príklad zapojenia a to je reostat. Tu vidíme v zapojení zdroj napätia, predradný rezistor, samotnú svietivú diodu a potenciometer, ktorý je zapojený ako reostat. To znamená, že my môžeme prepojiť bežca s, jednom, s jedným e, z jeho koncov, toho trimera alebo potenciometra, alebo to prepojenie ani nemusíme spraviť. To znamená, že vlastne ten trimer tam prepojíme tak, že nás zapojíme jednu nožičku a zapojíme len bežec. To znamená, že táto druhá nožička nám zostane vysieť, aj to je možné zapojenie. Ale väčšinou, pokiaľ sa zapája potenciometer ako reostat, tak sa prepojujú tieto dve časti, čiže bežec aj jedna jeho strana. Mohli by sme si to, dajme tomu, ukázať e, napríklad na takej žiarovke, kde to bude celkom, myslím si, že dobre vidieť. A k tomuto pokusu by sme potrebovali potenciometer, ktorý je výkonový. Keďže toto nie je výkonový potenciometer, tak by som v podstate potreboval nejaký drátový potenciometer, ktorý znesie určitý väčší prúd, ktorý dokáže vlastne rozhaviť to vlákno v tej žiarovke. Ja taký potenciometer ale nemám, ale troška som rozmýšľal a ja by som v podstate ako reostat mohol použiť, možno niektorí sa budú diviť, by som mohol použiť napríklad moje autotrafo. Tu som to aj nakreslil, takto má vlastne e, vývody autotrafko, kde na tejto ľavej strane, sa zapája sieťové napätie 230 V a tieto dva body sú navzájom spojené galvanicky. A z tejto strany odoberáme striedavé napätie už navolené, aké potrebujeme. Čiže vieme si tam navoliť napätie od 0 po 230 V. Pokiaľ by sme išli s týmto vynutím alebo s tým bežcom troška vyššie, tak by sme tam vedeli získať dokonca vyššie napätie, než to, ktoré privádzame. Ale v tomto prípade ho nepoužijeme ako autotrafo, ale použijeme ho ako taký jednoduchý reostat. Takže mám tu po pravej ruke autotrafičko a vidíme tento štelovací prvok, čo je v podstate ten bežec, ktorý sme si zakreslili. To je tento bežec. A Vlastne ono to nerobí nič iné, len je to kontakt, ktorý beží vlastne po tom vynutí. Ono vnútri je v podstate navinuté také trávko a ten bežec vlastne má taký vyčinielok, ktorý beží po tej drátovej dráhe a vieme si takýmto spôsobom navoliť výstupné napätie. Tu mám vlastne výstupné svorky, ktoré vieme použiť ako re reostat. Nebude tam v podstate nejaký veľký rozdiel, čo sa týka toho elektrického odporu, ale to, koľko to vlastne bude vedieť regulovať, tak toľko nám bude stačiť na to, aby sme si tento príklad prakticky ukázali. To znamená, že zoberiem si tieto dva konce, takto si ich sem položím a my si do vodu zapojíme žiarovky, žiarovku, to znamená, že tu budeme mať náš zdroj, ktorý použijem v podstate môj zdroj, čiže nebude to batériový zdroj, ale bude to normálne sieťový zdroj, kde bude výstupné usmernené napätie, jednosmerné. A tento prvok bude vlastne predstavovať samotné autotravko, ktoré použijeme alebo zneužijeme ako reostat. Ono, aj som zháňal nejaký reostat, ale zatiaľ sa mi nepodarilo nič také vhodné nájsť. Takže použijem to, čo tu mám k dispozícii momentálne. A namiesto tejto letky bude použitá klasická žiarovka. Čiže takáto už notoricky známa autožiarovka. Je to nejaká 12 V a myslím, že 5W. Takže my si na zdroji, tuto mám vlastne kabliky zo zdroja, navolíme si tam nejakých, ja neviem, 9V približne, aby sme videli tú zmenu. Čiže tu si napojíme žiarovku. Zo zdroja si prepojím s reostatom. A tu si to prepojíme zase takto. To znamená, že teraz by nám mala žiarovka svietiť. Ja si ešte musím vypnúť obmedzovanie prúdu, aby mi to tam, aby mi to tam fungovalo. Takže teraz vidíme, že reostat máme úplne stiahnutý, dá sa povedať, že do nuly. Nie je tam čistá nuly, ja som to meral, je tam nejakých 9 ohmov približne. Maximálne tam vieme získať približne nejakých 20 alebo 22 ohmov. Teraz sme v podstate s touto šípkou úplne sem dole. To znamená, že nemáme tam žiadnu prekážku. Teraz jak s tým bežcom, Pôjdem potom vynúť hore vyššie, tak sa nám samozrejme budú medzi týmito dvo, dvomi bodmi zvyšovať aj hodnota odporu. A tým pádom nám bude vlákno troška pohásina. Takže ideme na to. Aj tam vidíme nejaké tie slabé odozvy. A tuto máme krásny príklad toho. Keď mám to travko vytočené úplne na pravú stranu a vtedy vlastne ten jeho elektrický odpor je úplne najväčší. Takže máme úplne slabonky svit, ani to skoro nevidieť a idem pridávať. Čiže točím, točím smerom sem, proti smeru hodinovým ručičkám a teraz sa mi bude zvyšovať pekne svit tej žiarovečky. Takže takto nejako nám funguje reostat. Tak si to teda môžeme zhrnúť. Potenciometer alebo trimer môžeme zapojiť ako delič napätia, kedy vlastne využijeme všetky jeho vývody, toho potenciometru, kedy v podstate vieme nastavovať potrebné napätie napríklad pre bázu tranzistora a tým pádom regulovať ďalšie prvky, alebo vieme ten potenciometer potom využiť ako regulátor prúdu. To znamená, že pokiaľ máme maximálny odpor, navolený, tak sa nám znižuje prietok prúdu a naopak, pokiaľ ten bežec máme úplne na hornej časti, na tomto vývode, hornom, tak tým pádom v podstate ako keby sme tam žiadny prvok nemali, ale bol tam prepojený čistý, čistý vodič. To znamená, že tým pádom tomu prúdu nič nebráni tomu, aby prechádzal úplne naplno. Čiže znížime si prietok prúdu, takisto si môžeme aj, keď už to tu máme takto pozapínané, môžeme si zmerať aké máme napätie na žiarovke teraz tam máme momentálne 4V a pokiaľ si najviac zvýšim ten svit žiarovky tak to napätie samozrejme bude mať vyššie a napätie je tam 8,4V a toto je vlastne zapojenie ako reostat chala nízka, ale aj divčence Dúfajme, že toto videjko sa vám ľubilo a gano, kľudne tam hoď like prípadne pokiaľ ste to noví a páči sa ti táto tematika, hoď tam odoberanie tohto kanálu. Tí, ktorí sú tu samozrejme noví a nevedeli by, tak na Facebooku existuje takisto aj Facebooková skupina, ale takisto aj Facebooková stránka Pulse Electronics. E, tiež musím podotknúť, že existuje aj zaujímavá webová stránka, ktorá má názov www.elektrola.eu, kde nájdeš sekcie ako inzercia, blog a fórum, a momentálne najnovšie je tam aj e-shop, kde vieš zakúpiť rôzne zaujímavé stavebnice. Z mojej strany všetko. Majte sa krásne, píšte básne a vidíme sa niekedy najbližšie. Ahojte.